Ahoj, ja som Maroš a dnes si ukážeme, ako ohnisková vzdialenosť vplýva na perspektívu v portrétnej fotografii. Budeme fotiť v Prahe na Václavskom námestí a budeme fotiť v noci. So širokouhlým objektívom zachytávame väčšiu scenériu, ale objekty sa javia deformovane. Ľudské oko zachytáva realitu približne ako 50 mm ohnisková vzdialenosť na plnoformátovom čipe. S teleobjektívom vypichneme portrétovanú osobu a takisto dostávame rozostrenejšie pozadie s nižšou hĺbkou ostrosti. Dúfam, že ste si z tohto videa niečo zobrali. Ak máte nejaký nápad, napíšte mi ho dole do komentu a vidíme sa u ďalšieho videa.